Vliali ste niekedy svoje srdce do sna, len aby sa záhadne rozplynul. Pripadá vám, ako by neviditeľná sila pracovala proti vášmu úspechu. Zoznámte sa s Liamom, geniálnym umelcom s veľkými víziami. Za každým, keď nadšene zdieľal koncept svojho ďalšieho majstrovského diela, objavovali sa prekážky. Zásoby mizli, inšpirácia upadala alebo drobné kritiky narúšali jeho sústredenie. Dôveroval sa priateľom, hľadal povzbudenie, ale výsledky boli vždy rovnaké, sklamanie. Jedného dňa, keď sa pripravoval na svoju doteraz najambicióznejšiu výstavu, sa Liam rozhodol pre radikálnu zmenu. Svoje plány by držal úplne v tichosti, tajomstvo šepkané len jeho plátnu. Žiadne nadšené oznámenia, žiadne podrobné vysvetlenia dobre mieneným priateľom. Jednoducho pracoval, chránený aurou tajomstva. Po prvýkrát jeho projekt plynul bez prekážok, objavil sa vo svete kompletný a dýchberúco úspešný, bez zásahov. Zvrat. Neboli to zlé úmysly, ale jemná energia nevypovedanej žiarlivosti, nevyžiadaných rád alebo dokonca len odlišných názorov, ktoré nevedome vykolejili jeho predchádzajúce snahy. Tým, že si Liam udržal svoju cestu súkromnú, chránil svoju tvorivú energiu a svoju cestu. Pochopil, že niektoré sny sa najlepšie pestujú v tichosti, mimo vonkajšieho pohľadu, kým nie sú dostatočne silné, aby zažiarili. Vaša tichá oddanosť je vaším najväčším štítom. Prijať silu svojej tajomnej cesty. Prihláste sa na odber Slovakrepo pre viac poznatkov o tom, ako žiť život s poslaním.